Jau! Takže zdravíme ťa, chceli by sme ťa pozvať už tento piatok klub Orfeo Dolný Kubín, vystupujeme ako Medi Albano na Rhythm Show. Jo! A s nami DJ Simple Sampo. Takže určite tam buď, nebudeš chýbať, vidíme sa tam. Tak, hodne z rána. Mám rád kávu, po ránu na obede, večeru dám ju rád. Rád tú kávu pražím, a keď sa vypražím,